Dobre, tak poďme sa pozrieť teda na to, ako rozbehneme Jiru, založíme si účet a k tomu vám ukážem, ako začať ten projekt. Takže, no, Jira kedysi bola v podstate pôvodne vyvinutá na to, že pokiaľ ste potrebovali robiť tzv. Bug tracking, to znamená sledovanie, zaznamenávanie bugov, tak to bol kedysi jej samozrejme taký ten primárny alebo prioritný zámer. Ale samozrejme, ako sa Jira vyvíjala, tak ten rozsah je trošička širší. Ten záber je nielen na software development, to čo nás zaujíma, ale vidíte, že sú tam aj iné oblasti. Finance, design, personal, sales a tak ďalej a tak ďalej. Ja rovno s vami teda založím nový účet, kľudne si otvorím inkognito režim, aby som tam nemal žiadnu históriu, nejakú cache pamäť, aby som nebol nalogovaný. Tak priamo do Google Search, do Google vyhľadávania napíšte, že Jira Software. Pozor, tých Jir je niekoľko a my chceme konkrétne Jira Software. Tento prvý platený výsledok je tiež v poriadku, lebo to je Atlassian, ale niekedy vám to tam hodí reklamu na nejaké alternatívy alebo nazvi tomu nejaké iné spoločnosti, ktoré ponúkajú svoj iný software. Takže najistejšie je hľadať Atlassian.com a tu je, že Jira Issue and Project Tracking Software. To znamená, áno, je tam aj to issue, ale my to budeme použiť hlavne na to project tracking. Dneska veľa korporátov, veľa rôznych štátnych verejných inštitúcií si ide Jiru, takže preto stojí za to ju poznať. Vyvíja taká austrálska firma Atlassian. A teraz, tu je rovno položka, že get it free, že získaj zdarma. Vidíte, tam bola ešte taká hláška, že use by agile teams, hej, že používaná agilnými tímami. Tak, teraz. Ja vám k tomu odporúčam, keďže budete mať odozdávať aj dokumentáciu, používať Confluence, to je výborný opäť produkt od Atlassianu na to, keď potrebujete riešiť dokumentáciu, zdrojáčiky, vydania, poznámky, požiadavky a tak ďalej. Táto cloudová verzia je pre 10 používateľov zadarmo, takže pokojne sa mestíte v tom rozsahu 5, jedna skupina mala 6, ale teda väčšinou je za 5. Vidíte, 2 GB storage, takže pohodičke, nemusíte tam v podstate zadávať žiadne karty ani robiť nejaké krkolomné finančné transakcie, je to zdarma. Len spravíme registráciu, takže pokojne odporúčam si tu na zaškrtnúť k tej Jira Software aj Confluence. Dám si Next. No a bude to chcieť odo mňa samozrejme vytvoriť si účet. Cez Google službu alebo cez e-mail, tak ja si teraz založím, ja neviem, dám si 10 minútový mail. 10 minút e-mail, tak si rýchlo nejaký založím. Dobre, tu dám skopírovať do schránky. Takže odporúčam teraz tento proces, ktorý robím ja, aby robil u vás vedúci tímu. Vedúci, keď potom urobí svoj účet, tak potom vie poslať pozvánku ostatným členom. Takže ja sa teraz budem prihlasovať cez mail, dajme tomu, že som Adam dneska, takže dám agree. Dobre, vidíte, Pfizer, Cisco, Visa, Square, všetko veľkí hráči. Dobre, takže musím počkať, kým mi príde na e-mail pozvánka, respektíve vytvorenie účtu, bude to chcieť do mňa vytvorenie hesla. Takže chvíľku počkáme. Vy ideálne urobte to isté, pretože budete mať dispozícii aspoň po cviku nielen názov projektu, projektový nejaký popis, nejaký základný description, ale hlavne budete mať pripravenú tú Jiru, aby ste ju mohli používať ďalej. Chvíľku vždy trvá, kým to príde. Takže nám to prišlo. Takže, čo je dôležité, tu nás si dám overiť mail. Otvorím si to takto v novom odkaze. Dám si nejaké SEO-ko. Dobre. Samozrejme, stále máte potom možnosť pokračovať aj s nejakými inými službami. Vidíte, kto používa ten Slack. Klasika Google účet, Hotmail, alebo od Microsoftu. Tak máte možnosť, ale teda ja si založím proste izolovanie. Tak. Skvelé. A teraz, čo je dôležité. Ja som zámerne na tom cviku vám dal, aby si mysleli názov
toho vášho projektu, lebo potom to môžete používať na tejto konkrétnej subdoméne. Čiže keď váš projekt sa bude volať, ja neviem, Jira, že robíte novú Jiru, tak tu bude Jira. Keď sa pozrieme na názvy tých vašich projektov, ktoré tam máte, tak vidím tam napríklad, že to Go Inventory. Tak ja by som si sem kľudne mohol napísať, že Go Inventory, hej, napríklad. Alebo ja neviem, máte tam, že MessCode, tam vidím, tak mohol by som dať, že MessCode. Takže sem si na tej subdoméne môžete povedať, že ako sa tá volá, sajta bude volať. Niektorí tam dávajú aj meno týmu, aj to je jedna z možností. Čiže keď ste, čo sú tu, aké týmy, pozrieme sa, Team XD, tak môžete dať aj meno týmu eventuálne, ale teda je to na vás. Takže, dobre, ja si sem dám takto, že Vita. Všimnite si, ak je náhodou nejaký názov už rezervovaný, tak sa o tom rovno dozviete. Jo. Takže testovací. Takisto bude rezervovaný. Ale keď si dám testovací test, tak ten je voľný. Agree. Dobre, takže podľa toho vášho názvu projektu, v prípade podľa týmu si zostavte sajtu, stránku. Teraz prebieha konfigurácia celej tej sajty, tej stránky, takže to potrvá. Takže za chvíľočku budeme mať pripravený priamo nielen Atlassian účet, ale hlavne budeme môcť popozývať ostatných kolegov a členov týmu. Takže za malú chvíľku to budeme mať nakonfigurované, budeme môcť s tým pracovať ďalej. Dobre, tak je to tady. Čiže vidíte, že môžete popozývať kolegov. A teraz pozor, ako náhle by ste mali nejaké svoje vlastné maily, tak vy máte možnosť na tú doménu dať možnosť pridania ďalších. Ale teda opatrne, ja keď použijem 10-minútový mail, tak táto voľba, že let anyone with verify BFX email address job mi nebola moc dobrá, takže by som sa odpálil. Tak sa postreli do kolena, ale táto druhá voľba, let my teammates invite other people to our site, celkom dobrá, pretože iný kolega môže pozvať ďalšieho kolegu, takže ja by som sa kľudne mohol pozvať kohokoľvek ďalšieho, takže keby som si sem dal nejaký svoj firemný mail alebo akýkoľvek, ale dneska neviem písať, tak mám možnosť pozvať kohokoľvek. A teraz, Jira sa snaží robiť customizáciu poštovského prostredia. To znamená, ak ste nový používateľ, tak vám ju prispôsobí, ste mali čo najmenej problémov, ak ste skúsený používateľ, tiež vám ju prispôsobí na mieru. Ale kľudne toto celé môžeme preskočiť. No a tu je to kľúčové, čo sa vás tá Jira opýta, že akým spôsobom budete riešiť ten vývoj. Sú tu tri základné šablóny. Táto prvá, rovno poviem, že tu ani nezvažujte, pretože tá sa týka práve zaznamenávania chýb. Keď sme mali typický projekt, kde riešime penetračné testy, usability, UI testing, alebo ja neviem, funkčné testy, integračné testy, tralala, a zaznamenávame samozrejme do projektov chyby, tak vtedy. Vy v tej Jira software kľudne môžete mať viac projektov, takže keby ste k tomu vášmu projektu si spravili ďalší, že na bug tracking, tak samozrejme môžete, ale ideálne zvoliť Scrum, pretože je dobré sa naučiť pracovať agilne v tímoch a vedieť proste, čo je Scrum, ako sa používa. Budeme fungovať v sprintoch, takže dáme si Scrum. Teraz, každý jeden z týchto šablón, z týchto vzorových template má vo workflow definovaných niekoľko stavov. Podobne ako v UML, ako ste mali state diagram, tak tu na v rámci workflow máme tri stavy, že to do, čo sa má spraviť, in progress, niekomu to pridelíte a maká sa na tom, je to v stave, kedy sa na tom pracuje, je to v riešení a done, keď je to hotové.
To, čo veľa ľudí tak trošička ako keby pletie, je, že Jira bola pôvodne ešte raz vyvinutá na to, aby ste si trackovali, sledovali, evidovali a teda zaznamenávali bugy. Bug je v podstate chyba, ale vo všeobecnosti bug aj task je označený v Jire akože issue type, to znamená, že typ nejakého problému, nejaké veci, ktorú chcete riešiť, ktorá vás, jak sa hovorí, páli. Niekedy tí ľudia nie sú úplne konzistentní s tým, že issue je aj task. Ale tak treba si na to zvyknúť. Čiže typy issue, ktoré máme, sú poprvé task, úloha, to znamená to, čo sa má urobiť. Ďalšia vec je tzv. Subtask, podúloha. Viete si to predstaviť tak, že keď je nejaká úloha veľmi komplexná, tak ju rozdelíte na menej zložité problémy. To znamená, tak technika rozdeľuj a panuj. Potom tam máme štandardný bug alebo chybu a ešte sú tam epiky a story alebo príbehy. To sú také špecifické prvky samotného Scrumu, takže viete si to predstaviť takto. Riešite nejakú problematiku, tému a tu viete rozdeliť do niekoľkých epikov, ako keby doslova epické príbehy. Za každým z nich sú používateľské príbehy alebo tzv. Story a pod nimi potom budú jednotlivé tásky. Preto som hovoril, že je dobre tam mať niekoľko používateľov, aby ste pochopili, ako spolu súvisia veci ako úlohy, používateľia a tak ďalej. Ja vám dám potom k dispozícii aj celú túto prezentáciu, aby ste to mohli pozrieť. Napríklad tu na, že user story. Ako používateľ viem zalohovať môj hard disk. Hej, to je user story. Alebo ako power user môžem, ja neviem, čo s tými mojimi reportami. Môžem ich použiť, vyexportovať, môžem si ich nejakým spôsobom stiahnuť, môžem ich, ja neviem, zmeniť, môžem ich, ja neviem, vygenerovať, môžem ich posunúť niekam ďalej v rámci dashboardu. Takže pokiaľ budete riešiť tie story, tak vždycky definuješ si konečného používateľa, špecifikuješ, čo sa od neho očakáva, popisuje sa ho ideálne benefit, to znamená výhody vyplývajúce z toho, a potom sa dajú akceptačné kritéria, za ktorých sme schopní povedať, že áno, je to korektné, je to v poriadku a takto viete napísať proste alebo vytvoriť user story. Jo? Takže je tu niekoľko tipov potom v prezentácii, ktoré môžete použiť z Knowledge Trainu pre napísanie dobrej, agilnej user story alebo tzv. Storky, hej, slangovo povedané. Dobroš. A to sú storky a teda nad nimi sú tie epiky. Tie nám združujú tie story. Takže ja dám rovno use template a teraz ono sa vás to ešte opýta, že aký to bude typ projektu. Máte tzv. Team manage, to znamená na úrovni týmu a potom company manage naprieč celou spoločnosťou. My teraz nerobíme nejaký obrovský korporátny projekt, ktorý má tendenciu zmeniť celú spoločnosť od základov, zmeniť jej fungovanie, takže tým pádom toto company manage vôbec nepotrebujete. Je tam aj, že expertná konfigurácia, tu je rozpísané, aké sú štandardné rozdiely, to znamená okrem nastavenia údržby pre používateľov, všimnite si, tu nás sú napríklad detailné schémy pre oprávnenia, takže my si postačíme s jednoduchou konfiguráciou pre viacero workflow, jednoduché nastavenie pre prácu s jednotlivými typmi tých issue a keď tak môžeme urobiť aj nejaké vlastné fieldy, vlastné položky, ktoré budú použité. Dobre, takže dám si rovno aj vy si dajte, že select team manage project a ešte je tu jedna vetička a to, že ako sa ten projekt bude volať. A teraz pozor, keby sa ten môj projekt volal, že Adam, tak na základe toho názvu sa vám generuje kľúč. Kľúč alebo key je pre vás identifikátor IDčko, na ktoré ste možno zvyknutí v databázových systémoch, keď tam máte v tabulkách, hej, nejaké ID. Všimnite si pri tom kľúči, máte taký, že tooltip alebo také ičko, na ktoré keď kliknete, tak te vidíte, že kľúč projektu sa používa ako prefix alebo prepona kľúčov problémov projektu. To znamená, všetky tie vaše prvky budú napríklad ako story, epiky, bugy, tasky budú mať tento prefix. To znamená test 001, test 100, test
101 a tak ďalej. Takže skutočne je dobré porozmýšľať nad tým, že ako bude definovaný ten kľúč. Niektorí to robia tak, že názov projektu je názov kľúča, to znamená, keď máte nejako že rozumne zvolený názov toho projektu, napríklad keď vidím, že tam má niekto, že napríklad, že MES Code, tak všimnite si, hovorím code, tak automaticky sa vygeneruje napríklad prvé tri písmena. Ale keby som si robil srandu, že dám, že meso, tak môže kľudne, hej. Takže ono sa väčšinou vygeneruje práve na základe, keď používate typicky nejakú ťaviu alebo Pascal case notáciu, tak na základe tých znakov, ktoré tam máte. Takže kľúč je pre vás dôležitý identifikátor. Takže tu je len potom sumarizácia toho, že som použil Scrum, šablónu a konkrétne typ team. Manage, to znamená tímovo to bude orientované a riadené. Takže môžem sa kľudne mesi. Dobre, dám create project. Gratulujem. Takže, čo sa stalo? Poprvé, úspešne sa nám podarilo rozbehať Jira software. Máme pripravený základný projekt a hovorí mi, že poď absolvovať túru, alebo môžeš to preskúmať sám. Tak dajme explore myself. Dobre. Všimnite si, že sme skončili tu na ježe zoznam úloh. A áno, je to celé po slovensky. Jira software má podporu samozrejme dokonca už aj slovenského, českého jazyka, takže on keď vidí, že vaša lokalizácia je slovenská, tak vám tam rovno prásne slovenčinu. Ale viete si to samozrejme upraviť, v pravom rohu nájdete, že nastavenia, systém, produkty a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, skúste mi napísať do chatu, či sa vám úspešne podarilo urobiť si projekt Jira. Či sa vám sem podarilo stať. Chváľte sa. Keby ste zabudli v tom procese vytvorenia poslať kolegom pozvánku, tu v hlavnej ponuke je položka ľudia, takže dajte si rovno invite. Keby ste si ešte aj ten váš tím chceli rozdeliť, tak tu je položka, že založiť tím. Takže keď máte tím, ktorý sa volá tím, niekto tam má, že anti-patterns, niekto tam má absolute power, tak eventuálne si môžete založiť tu na názov toho vášho tímu, keď chcete byť úplne autentický. Takže tu napríklad, že piloti lodí mal niekto, tak ja neviem, tak OK, tak sme piloti lodí, tak som si založil tím piloti lodí. Jo. Keď dám refresh. Tak tu už sú piloti lodí. Alebo tu nám majú nejaká skupina, ktorá sa volá, že undefined, OK. Všimnite si rovno do toho týmu, vám potom podobne ako v nejakom Slacku alebo v nejakých Facebookov, LinkedIn viem urobiť odkaz prostredníctvom zavináča. To znamená, keď teraz napíšem napríklad sem seba, aj Miroslav, vidíte, rovno ma to pridalo do toho týmu, takže rovno som si urobil to, že mám tu dva týmy, niekedy samozrejme treba robiť refresh, aby som tam ten tým samozrejme videl, takže už mám tu na dva týmy. Ale teda ešte raz, týmy tam môžete, nemusíte mať, ale odporúčam, aby ste si na to zvykli, že vždy budete pridelní v nejakom týme, aký len v jednom. A tu nás si popozývajte ďalších kolegov. Dobre. A ďalšia vec, ktorú dávam do pozornosti, je, že keď náhodou omylom zatvoríš celý ten Jira software, tak v ľavom hornom rohu tu je tzv. Atlassian Start. Toto je tzv. Úvodná stránka so všetkými produktami Atlassianu. A my ešte raz používame tu na Jira software. Toto je ešte raz na manažovanie toho vášho projektu. Confluence je potom na dokumentáciu. Jo? Takže keby si klikol sem na Jira software, tak sa vieš dostať v podstate skoro tam, akurát s tým rozdielom, že tu na je zoznam projektov. Áno, keby ste to pokazili, chceli vyrobiť nový projekt, tak tu na cez krásne modré tlačidlo vytvoriť, alebo tu na máš rovno vytvoriť, vytvoríte ďalší projekt. Takže jeden z malých Scrum, vidíte Last Created, ale môžem si kľudne vytvoriť ďalší na backtracking, na sledovanie bugov. Eventuálne, keby ste tam robili nejaký design, tak je tu ešte, že web design proces, project management, takže kľudne. Dokonca
Dneska skoro akákoľvek cieľová skupina používateľov, marketing, ľudské zdroje, financie, každý tu má v úvodzovkách pre seba typ projektu. OK. No a nás a ešte raz bytostne hlavne týka tento Scrum. OK. Ikonky, start, to si všetko viete upraviť podľa seba a keď kliknem na ten projekt, tak som späť. A teraz pozor. Pokiaľ to otvoríte cez tú úvodnú obrazovku, ono vás to vždy práskne do tzv. Nástenky, áno, takého jednoduchého dashboardu. Tu na tejto nástenke za chvíľočku popridávam úlohy, úlohy rozdistribujem medzi kolegov a tým pádom začnú tie úlohy prebiehať. No a keď bude hotovo, tak je to jasné, dám to do tohto ako keby steku zásobníka, hotovo. Hej. Tuto toto plusko mi umožňuje vytvoriť si takýchto chlievikov, kontajnerov, koľko chcete. Ale najčastejšie aj tie rôzne scrum desky a proste niekto používa rôzne kanban desky, majú štandardne, že úlohy alebo že to do, čo sa má spraviť, prebieha auto. No ja si hádam jasné. A teraz pozor. Je tu, že zoznam úloh a tu je, že plán. No, keď si otvoríte plán, tak poprvé tu je, že months, to znamená mesiace, kvartály, tu sú samozrejme týždne. Niektorí ľudia začnú prístupom, že najprv definujú tzv. Hlavné problémy. Tu na ceste je to naše objekty typu problém. Ak potrebujete začať problémom, je to celkom dobrý prístup, lebo poviete, že nie, že čo mám ísť robiť hneď teraz, že aký mám task, keď ešte neviem, čo mám poriadne robiť, ale kľudne začnite problémami. Problémy sa vytvárajú tak, že tu na v hlavnej časti vedľa ľudia aplikácie je krásne modré tlačidlo, že vytvoriť, a to mi umožňuje vytvoriť jednotlivé typy issue. To znamená, máme tam tie storička, vidím tam tasky, bugy a hlavné problémy, ale pokojne začnite hlavnými problémami, ktoré budete riešiť. Dneska som vám dal za úlohu okrem názvu toho nášho projektu vytvoriť popis. A teraz pozor. Tu je tzv. Sumár. Sumár je do nejakých 255 znakov, takže preto som hovoril, že nejakú jednu, maximálne 3 vety. Ak sa potrebujete rozpísať, ja neviem, tuto by sme dali, že tu mám nejaké veci ešte z kešky. Dobre. Takže aj dúfam, že automatické prehrávanie videí v kurzu, hej, že to je môj hlavný problém, dajme tomu nejaký. Alebo dáme, že optimálne. Alebo efektívne, OK, efektívne. Prehrávanie. Dáme, že vybraných častí videa v kurzoch. Dobre, keď sa potrebuješ rozpísať pod tým, všimni si, je popis, tie polia, tie fieldy, ktoré majú tu na takúto krásnu hviezdičku, tak tie sú samozrejme povinné, to znamená, musíš ich samozrejme vyplniť, ale není ich veľa. Všimnite si, projekt už je by default vyplnený, pretože sme v tomto projekte, vybereš issue type, sumár sme samozrejme doplnili a potom, všimni, keď ideš dole, je tu tzv. Zadávateľ. Zadávateľ si v tomto prípade ty, ale vieš tu na potom samozrejme zadávateľov, alebo minimálne, keď ty si teraz vedúci, tak rovno to môžeš kolegovi priradiť. Môžeš to priradiť sebe, alebo rovno to proste priradí, vymyslím si tu na Miroslavovi. Jo? Čiže ja a teraz ako Adam som priradil Miroslavovi práve tento problém, ktorý má riešiť. A teraz, tu na, v tomto popise, podobne ako vo Worde, tu máš krásny, pekný visivý editor a ja vám dávam do pozornosti dve veci. Tu na je, že zlomok kódu. Takže sem si proste môžete začať robiť, písať nejaké aj snippety. Ja neviem, že tu by som si napísal nejakú časť kódu, hej, ktorú by ste aj riešili. Vymýšľam si. Takže je tu aj syntax highlight, to znamená, keď si sem dáme Java, tak áno, potom mi to vie pekne zvýrazniť. Takže neváhajte si tu na proste štrukturovať tie popisy, vyrábať si tu tabulky a hlavne aj tu nám môžete spomínať ľudí. To znamená, keď riešite ten
problém, tak OK, je to priradené Miroslavovi, ale tu nám môžem cez pána Zavináča opäť spomenúť osoby, že čo si o tom myslí, ako to on vníma, alebo že kľudne sa môžete poradiť, alebo to môžete rozdelegovať. Keďže tam tých issue bude viac, typu story, typu task, tak vyrobte si proste štítky, hej, aby ste v tom mali poriadok. Odporúčam definovať začiatok a koniec, to znamená, dneska máme prvého a termín by bol, myslím si, že do konca týždňa, takže odporúčam si takto definovať deadliny a keď tam budú nejaké PDF-ka, zdrojačiky a tak ďalej, tak tu na do prílohy. Dám si create, jo, gratulujem, mám vyrobené. Tu nás sa vám robí potom takýto krásny v rámci projektu, keď poznáte aj Gantt diagram, hej, že chcete vedieť, ako je to s aktivitami, všimnite si, môžem to takto pekne predlžovať. Takže viem si to pekne osledovať. A teraz pozor, toto je plán. Nie vždy všetko ide podľa plánu, hej. Plány sú samozrejme na to, že nám vytýčujú nejaký cieľ a nie vždy ide všetko podľa plánu a práve preto je tu ešte jedna dôležitá vec a to je, že zoznam úloh. To znamená, čo sa má reálne urobiť. Všimnite si, že pokiaľ som si to otvoril, tak tu nám máme, že messy sprint 1. Ja teraz urobím to, že všimnite si, aj tu je položka, že vytvoriť problém, alebo vždycky to viete urobiť aj tu nás hora, že vytvoriť. Ja teraz nejdem urobiť problém, ale dám, že task. Vy ako náhle budete mať poriešené problémy, alebo teda budete vedieť, že čo sú vaše problémy, tak začnete pracovať na úloha. Kto čo bude robiť? Ja neviem, že naprogramuj formulár na spätnú väzbu. Tu by som dal, že do popisu nejaké ďalšie informácie, ktoré sa budú týkať, ja neviem, toho, ako bude fungovať celý ten systém spätnej väzby, nejakého feedbacku. Takže popriraďujem, môžem to kľudne dať aj sebe. Takže vyrobil som si teraz jednoduchý task a teraz pozor. On je tu na zásobníku nevyriešených problémov a preto ľudia robia to, že si ho pridajú do sprintu. Sprint je obdobie z pravidla 2 týždne, niekto má týždeň, čiže 7 až 14 dní, ktoré má väčšinou nejaký development team na to, aby vyriešil proste daný task. Samozrejme, tých taskov tam býva viac. Pri tom sprinte odporúčam opäť definovať dátumy od do. To znamená, dám si teda, vidíte, že je tu že custom, ale dáme si teda aj týždeň, lebo však nemáme toho času až tak veľa. No a keby ste chceli, tak doslova tam môžete dodefinovať aj to, že o koľké ráno to bude, hej. Ale dobre, každý sprint má vždycky nejaký cieľ, to znamená, keď vyrobím a spracujem všetky tieto tásky, tak výsledkom toho bude čo? Toho sprintu napíšeš sem. Dám si update. Nezabudni, teraz urobím refresh, že keď tu na v tom sprinte budeš mať pripravené úlohy, ten sprint treba spustiť. To znamená, tu nadáš, že spustiť sprint. Jo? Takže dávam štart. Jo. A ako náhle to spustíš, gratulujem. Tu na už na nástenke sme v prvom sprinte. Vidíš, že messy sprint 1. First. A tu na v úlohách mám v rámci issue tento task. To znamená, kolega ho má pridelený, on si ho zoberie, takže nám momentálne prebieha. Takto to porozdeľujete, každému naložíte, alebo teda minimálne vedúci. A kto bude mať vždy hotovo, tak si dá hotovo. Vy samozrejme musíte dohodnúť, čo to znamená, že hotovo. Ja neviem, spravíte si nejaký akceptačný test, kolega to napríklad, ja neviem, skontroluje, urobíte si nejaké review. Takže je to samozrejme na vás. Takže platí jednoduchá vec, že toto vám umožní úplne skvelo a fajnovo manažovať celý ten váš projekt, kolegov. Takže ešte raz, plán, definujte si problémy. Tu na keby ste chceli, tak je tu možné ešte si všimnúť, že sú tam kategórie, že nová, prebieha, hotová, ktorá tam proste pribudne pri tých problémoch, pri tých issues.
ale pre vás bude podstatný tu na zoznam úloh, ktoré budete mať v šprinte. Šprintov si vytvoríte, koľko potrebujete, respektíve koľko stihnete. Je to samozrejme na vás. V praxi to funguje tak, že výstupom každého nejakého šprintu by malo byť nejaké MVP-čko. Hej. To znamená nejaký minimum viable product. To znamená niečo, s čím ten zákazník môže pracovať. Takže len treba si uvedomiť, že tu nie sme na nejakom menorne veľkom projekte. Takže nie je to o tom, že šprintujete toľko, koľko vám zákazník proste povie, že tak koľko zaplatí, hej, koľko je ochotný ešte robiť, koľko chce funkcionality. Takže možno budete radi, keď budete mať nejaké tie 2-3 šprinty, aj to po nejakom týždni, aby ste to samozrejme stihli. Takže nezabudnite si rozdelegovať prácu. Takže takto viete pekne fajnovúčko používať Jiru. A teraz, je tu ešte položka, že development, že code, takže prepojte to s Bitbucketom. Niektorí ľudia sú takí, že no, tak ale my používame GitHub. Máte dve možnosti ako rozprávke. Ak máte už na GitHub nejaký repozitár, Bitbucket má možnosť použiť integráciu, to znamená, ľahko dokážete urobiť to, že z GitHubu zoberiete repozitár a dostanete do Bitbucketu, ale všimnite si tu, že pripojte sa k ďalším poskytovateľom, takže je tu aj, že GitHub for Jira. Takže aj to je možné. Je tam taký plugin, extension rozšírenie, ktorá umožňuje to urobiť. Všimnite si, to hodnotenie je tam také, že nie je úplne plné, je to síce zadarmo. Ono, samozrejme, Atlassian sa snaží tlačiť ten svoj Bitbucket, hej, akože nalejme si čistého vína, ale teda je to použiteľné, hej, aby som zase neporal, že táto aplikácia je úplne katastrofálna, no. Takže určite to môžete prepojiť aj s GitHubom, ale hovorím, že keby vám to robilo nejaké enormné problémy, tak kľudne použite Bitbucket. Pre dokumentáciu je tu, že Project Pages, projektová dokumentácia sa robí v Confluence. Áno, tam sa robí tá projektová dokumentácia. Projektová dokumentácia, čo tam môžete mať? Úplne čisté dokumenty, ako vo Worde, požiadavky na ten produkt, requirements, rozhodnutia, ak budete mať meetupy, hej, stretnutia, tak poznámky z nich, alebo retrospektíva, tá sa robí vždy, keď sa dokončí sprint, to znamená, čo sa nám podarilo, čo sa nám nepodarilo, čo ešte musíme spraviť. Tých šablón je tu viacej, to sú nejaké základné veci, ktoré sú pri skrame súčasťou projektovej dokumentácie, to znamená tu na v Project Pages. Ešte je tu nastavenie projektu. Keby sa vám náhodou nepáčil názov, ikonka, vedúci, chcete ho zrujnovať, chcete ho dať preč, niekto iný bude vedúci, tak budete to samozrejme tu na v tých vlastnostiach zmeniť. Podobne viete naintegrovať, keď komunikujete cez Slack, tu na integráciu na Slack, takže si to kľudne prepojte so Slackom, by sa vám lepšie komunikovalo. Nemusíte to riešiť po nejakých e-mailoch, Skypeoch, Facebookoch a tak ďalej. Takže pokojne si tam dajete integráciu na Slack. Dobre. Ešte rozmýšľam, niečo také základné. Sú tam ešte funkcie, že harmonogram, backlog, to som spomínal. Správy až tak nepotrebujete. Tu na v typoch problémov, keby vám to náhodou nestačilo, tak si viete vytvoriť aj nejaké ďalšie. Viete si pridávať ďalšie typy problémov. Viete ich samozrejme ešte upravovať. Keby náhodou si poviete, že no, tak zrovna je tam niečo, čo mi tam chýba. OK. Spôsob fungovania agilne, takže vyskúšajte si taký agilný spôsob spolupráce. Ja vám dám potom ešte aj do dispozícii, ako funguje Scrum. Ale teda Scrum má nejaké tri základné role, s ktorými operujeme. Máme tam Scrum Mastera, Product Ownera, alebo teda vlastníka toho produktu, a potom Development Team. Celému tomuto sa nadáva, že Scrum Team. Áno. Vlastník projektu je ten, ktorý je hlas toho zákazníka a ten v podstate zodpovedá a dáva do toho biznisu celú tú hodnotu. Pamätajte, vždycky jeden vlastník produktu, jeden Scrum Master. Nemôžeš to spájať.
Takže ja keď som vám povedal, že máte mať nejakého vedúceho, tak vedúci môže byť buď vlastník produktu, alebo si z neho spravte Scrum Mastera. Scrum Master je mimochodom človek, ktorý je ideálne nejaký prirodzený líder, taký facilitátor, dobrý učiteľ, dobrý coach. Čiže on by tam nemal hlavne písať kód, ale hlavne by mal riešiť veci ako spolupráca v týme. Ono sa tomu nadáva, že odstraňujem prekážok, aby ste čo najlepšie dodali to, čo sa od vás očakáva. Takže nie je to taký tradičný projektový manažér alebo nejaký team leader, a ktorý ste možno zvyknutí z nejakých vodopádových projektov. A teda potom tam máme vývojový tím, čo sú spravidla nejakých 3 až 9 ľudí, keďže vás je 5, jedna skupina má 6 ľudí, tak je to fajn. Scrum je preto veľmi populárny, lebo vy vytvárate tzv. Seba organizujúce sa týmy, to znamená, snažíte sa ako keby sami si vytvárať prácu a úlohy a manažovať ich medzi sebou. Takže ja vám dám dispozícii aj tú prezentáciu, tak si to môžete pozrieť, ako fungujú tie role, podobne ako funguje sprint, čo je tá základná iterácia, keď budete vyvíjať. Ja som ten sprint nastavil na jeden týždeň, ale teda áno, vy si to môžete nastaviť kľudne na jeden mesiac, ale spravidla sú to väčšinou 2 týždne. Na začiatku sa to naplánuje, definujú sa úlohy, ako ste videli, čo sa očakáva a rovnako ten cieľ šprintu. Super na tom je, že tá Jira vás proste vedie za ručičku.